Zdravím vás, dievčence. Zdravím do skupinky Alternatívne poradkyne a terapeutky. A dnes tu mám pre vás opäť jeden nový inšpiratívny rozhovor. Po krátkej pauzičke sme sa znova stretli pri inšpiratívnom rozhovore. A dnešnou mojou hostkou je Janka Jančovičová. A ako sprievodkyňa žien, teda ja som si našla, že sprievodkyňa žien a učiteľka jogy, ale ona sa určite predstaví o mnoho lepšie. Takže Jani, môžeš sa nám predstaviť. Áno, Paulinka, ďakujem v prvom rade veľmi pekne za pozvanie. Zdravím teba aj všetky ženy v skupine, ktoré nás práve teraz sledujú. A áno, prezentujem sa ako sprievodkyňa žien na sociálnych sieťach, lebo to tak celkom pekne pokrýva to, čomu sa teraz tak najviac venujem a čo ma aj najviac naplňa a baví. Ale okrem toho som aj učiteľkou jogy a celé tieto nejaké dva smery sa mi tak pekne prelínajú. A okrem toho ešte, ale že sa teda venujem ženám, venujem sa aj mamičkám a dcéram. Takže taká moja srdcová záležitosť sú vlastne pobyty a také stretnutia alebo kruhy pre mami a dcéry. Takže toto je tiež taká oblasť, ktorá sa mi pekne otvorila práve s tým, ako som začala sprevádzať ženy. A hneď v tom čase aj akoby v súvislosti s tým, že som mala také malé dcéry a hľadala som si cestu aj k ním ako bližšie a tak nejak si ma to našlo. Takže toto je asi taká hlavná oblasť teraz toho, čomu sa ja venujem pod projektom Poslaním žena, ktorý mám na Facebooku. Poslaním žena, to je krásne. Poslaním žena. Povedz ešte viac, teda takto, tá sprievodkyňa žien, to ma tak zaujalo, že čo to znamená ako v reáli? Čo si mám pod tým predstaviť? Sprievodkyňa žien za mňa, alebo v tej mojej oblasti, v tom mojom obore, naozaj samozrejme. Áno, v tom mojom ponímaní je práve to, že sprevádzam ženy na ženských kruhoch. To je ten priestor, kde dostávajú ženy svoj čas a priestor na to, aby sa mohli otvoriť, aby sa mohli ďalej rozvíjať, aby sa mohli vzájomne prepájať, čo mi dáva veľký zmysel, že sa mi ženy navzájom prepájame a hľadáme si tak cestu k sebe, hľadáme si, ako sa zblížiť, ale ako aj naozaj spolupracovať a v tomto ponímaní je to moje sprevádzanie žien, kde sa stále viac a viac snažím byť práve takým skôr pozorovateľom toho všetkého, ako sa to deje a tým, že tam držím priestor pre ženy, ktoré sa stretneme v skupinke. Ale robím aj individuálne sprevádzania, takže mávam aj individuálne stretnutia so ženami, kde sa venujeme už individuálne témam, ktoré oni chcú si otvárať v takomto intimnejšom prostredí a nie v prostredí toho kruhu. I keď sa to samozrejme nijak nevylúčuje, ale niekto má v určitom období tú potrebu to zdieľať skôr individuálne. Áno, máme občas také, že nechceme ešte s niečím ísť úplne von. Hej. Že potrebujeme skôr to intimné prostredie. I keď musím povedať, ešte keď môžem do toho skočiť. Jasné, rozprávaj. Mám práve veľmi rada, keď, a to tak vnímam, že to tak je za tie roky, za ktoré sprevádzam, alebo organizujem tieto ženské kruhy, že máme stále viac chuť sa otvárať naozaj už aj v tých skupinkách. Že možno je to aj tým, že pracujem, väčšinou mám tie kruhové skupiny v takých cykloch, že sa teda stretávame dlhšiu dobu jedna skupinka. Si tak odpozorovala, že aj mi o mnoho viac vyhovuje, nielen mne, ale aj ženám v tej skupine, že naozaj sa tým buduje aj tá dôvera navzájom a tým pádom sa tam tie témy ľahšie otvárajú a aj keď nie je téma napríklad vopred daná, tak tie témy sa tam pekne proste vynárajú a prepájajú. To je až niekedy, ako sa to prepája. Podľa mňa toto je úplne úžasná práca, ktorú robíš, lebo my ženy sa potrebujeme spájať. A to sa niekde stratilo v tom vývoji. Mám pocit, že sa to tak trošku prerušilo, ale naozaj my potrebujeme mať tú svoju podpornú skupinu ďalších žien. To je naša taká nejaká bytostná potreba, podľa mňa. Vnímam to tak aj ja veľmi silno a to aj napriek tomu, že som v
v tom svojom vnútri som taký silný individualista, že veľmi rada robím práve veci sama a toto je to, čo sa napríklad aj ja učím práve spolu so ženami, ktoré ku mne chodia, alebo ktorým tiež vytváram prístor, alebo ktoré si ja vyhľadávam, lebo samozrejme to robím aj naopak, že nie len ja tie kruhy organizujem a stretnutia, ale veľmi rada aj navštevujem ďalšie. Tak tomu sa stále viac učím a otváram, aby som sa aj ja prepájala navzájom so ženami, aby to nebolo stále o tom, že mám pocit, že všetko musím zvládnuť ja sama. Určite. Dosť veľká. Ale ono podľa mňa, ako to spovedáš, ono sa to nevylučuje. My potrebujeme sa realizovať individuálne, potrebuješ ísť tou svojou cestou, potrebuješ sa vyvíjať ako tá jedna bytosť, ale zároveň mať proste to spojenie a tú podporu a vedieť, že tie svoje pocity a tie svoje nejaké možno starosti môžem niekde zdieľať a podeliť sa s nimi a pochopiť, že OK, nie je to také nezvyklé, nie som len ja jedna čudná a podobne. Áno, presne tak. Presne. To si krásne povedal, že nie som len ja tá čudná. To je väčšinou aj to, s čím odchádzame z tých kruhov, s takým tým upokojením, že tak áno, tak vlastne všetky riešime veľmi podobné veci. Áno, len sa to často, keby v tej spoločnosti nehovorí úplne nahlas. Práve to je ten strach z toho odsúdenia možno, alebo čosi, a keď je ten kruh dostatočný, ako tam je tá intimita a je to takáto dôvera tam vznikne, tak zrazu sa môžu otvárať tieto témy a je to úžasné. Áno. OK, čo ťa vlastne doviedlo na takúto túto cestu? Čo bol to jeden impuls, alebo to bolo také nejaké prirodzené, že si sa k tomu dostala, alebo čo bolo to konkrétne, čo rozhodlo, akoby, že pôjdeš touto cestou? No, pre mňa to konkrétne bol asi taký jeden impuls, ktorý sa mi vynoril hneď, ako si sa tú otázku opýtala. A to bolo práve, keď som bola na prvom pobyte pre mami a dcery, na ktorý som išla ja so svojou staršou dcerkou, ktorá bola vtedy ešte pomerne maličká a tiež som si hľadala ten čas, ako s ňou byť a hľadala som si cesty, ako sa s ňou napojiť ešte viac, aby sme si viac rozumeli, aby som trávila proste ten čas len s ňou. Tým, že sme mali už v tom čase 2 dcerky, tak to bolo vždy už proste také náročnejšie. No a toto bol vlastne ten moment, kedy ja som zažila taký svoj prvý pobyt pre mami a dcery ako účastníčka a tam som zažila ženský kruh, že sme tam mali ten čas, kedy sme boli chvíľku bez detí, boli sme len samé ženy a to bol proste taký neopísateľný pocit, teraz ho mám úplne zase všade na celom tele, že to je aké úžasné, že takto byť túto a pre mňa to bolo vtedy, ja neviem, tam bolo asi až 25 žien alebo okolo 20 žien tam určite bolo, pre mňa úplne cudzích, tie, čo som videla prvýkrát v živote. A cítila som s nimi takú obrovskú blízkosť za taký krátky čas, že sme sa dokázali baviť o naozaj rôznych témach a bolo to pre mňa veľmi naplňujúce. A ja som si vtedy tak uvedomila, že wow, že to je také úžasné, že toto by som aj ja chcela robiť, že dopriava takýto pocit ďalej ženám, lebo ja už teda jogu som učila už roky predtým, už je to viac ako 20 rokov, čo sa jej venujem, ale väčšinou teda v malých skupinkách a je to zase trošku iné, lebo predsa len je to o systéme jogy, ktorý je tam samozrejme, to je to najhlavnejšie a trošku mi tam chýbal práve taký ten priestor na to porozprávať sa, na to zdieľanie. Takéto v tom bezpečnom prostredí. Takže to bol pre mňa ten prvotný impuls. Ten pocit, že som to sama na sebe zažila, aké je to úžasné. A vtedy som sa tomu tak otvorila, ale priznám sa, že som vôbec nehľadala ešte cieľene nejak, že toto bude ono. To bolo to, že prišiel ten pocit a ešte som si v tej chvíli asi ani úplne nedokázala predstaviť, že by som to naozaj robila, ale bola tam tá veľká túžba, že wow, to je bolo úžasné, keby som toto ja mohla niekedy robiť. Hej, toto je super, toto si krásne pomenovala, lebo presne ja mám pocit, že tá túžba za tým je ten hnací motor. Akokrát naozaj je to o tom, ja neviem ešte, ako sa to zrealizuje. Ja vôbec nemám predstavu, či to je možné, alebo nie, ale respektíve viem, že je to možné, tak, ale neviem, ako je to možné. Hej, toto býva taký ten, že človek sa zrazu cíti, že toto je to správne miesto, kde mám byť. Áno. A presne to, u mňa to tak prebieha, že to cítim na tom tele, že to proste celé, že tým úplne celá precítnem. No a potom sa stal jeden taký moment, že keď sa toto udialo, tak ja myslím, že to bolo tak nejak do roka a pol,
kedy som si na svoje narodeniny otvorila mail a zrovna tam som si našla mail od Ľudsky Harnošovej, že otvára školu pre prúvodkyne alebo sprievodkyne. A to bol presne ten pocit opäť v tom tele a ešte keď to tak ako to možno pre seba, ale v tej chvíli to bolo pre mňa akoby dôležité, že to bolo to znamenie, že to boli zrovna moje narodeniny a ja som si povedala, že áno, toto je aký nádherný dáčik, že toto je tá cesta, že nehľadala som to, vôbec som sa nejak akoby v tom neorientovala ešte, ale vtedy som úplne cítila, že áno, toto je ono, aj keď pre mňa to vtedy bolo ešte také, že bolo to aj veľa peňazí, bola som vtedy ešte na materskej dovolenke, čiže vôbec som si nevedela predstaviť, že idem do toho, že ako pracovalo to so mnou ešte chvíľu. Jasné, aj keď tá odpoveď bola hneď jasná, ale potom prišla tá myseľ. A potom ten rozum kričí. Rozum kričala, tak sa proste akože bránila, čo ty, kde tu, na čo, ale proste nezlákla som sa toho, som rada. Super. Ja som nevedela, že teda ty máš, že ty si absolvovala sprievodkyne u Ľudskej Harnošovej, to je pekné, to je super. Ona robí vlastne tiež tie mami a dcery, alebo robila, neviem, či ešte robí, ale... Už asi ani veľmi nie. Čiže tam bol, lebo to bola tiež taká jedna otázka, čo som sa chcela opýtať, že keď prišiel ten impuls, či si hneď išla v tej energii a v tom nadšení do toho, ale teraz si vlastne odpovedal, že nie, že tam bola nejaká tá pauzečka, kedy museli prísť ešte tie ďalšie impulzy vlastne od vesmíru a muselo sa to akoby poskladať. Áno, museli. Bol to proces. Ešte to prebiehalo to. Vedela som, že nemám veľa času na rozhodovanie, čo nakoniec ako pomohlo. Lebo vedela som, že proste do určitého času sa rozhodnúť musím, alebo mala by som sa. V jednom smere ma to docela tlačilo, nemám rada, keď je na mňa vyvíjaný tlak, ale na druhú stranu a na druhú stranu som ale za to veľmi vďačná, že som teda, a myslím, že to tak presne bolo, že som sa niekedy o polnoci rozhodla, že áno, idem do toho, ako o polnoci, keď sa zatváral vstup do toho. Áno, logicky, keď sa to nedalo proste odkladať, hej. Presne tak. Áno. Mala si z toho strach? Mala zrejme. Mala som z toho strach, určite. Určite som v tej prvej chvíli som si vôbec nevedela predstaviť, že ako toto ja budem komunikovať ďalej, ako sa ja s týmto ako keby postavím za seba, že idem niečo takéto robiť. Ešte v takom čase, kedy mám pocit, že tie ženské kruhy ešte stále boli tak brané, že čo to vlastne je. I keď ako aj teraz ešte stále sa stretávam s tými reakciami, že čo to vlastne je. Áno, ale už u teba, už ty si vlastne na to zvykla, už si to tak niesla do toho života, že už to nie je nič to čudné, ale áno, zo začiatku to je také. Presne tak. Áno, ja už mám takú tú bublinku okolo seba, ale o to som vďačnejšia, keď prichádzajú ženy a pýtajú sa ma, že čo to vlastne je a čo sa tam vlastne robí. Áno. Ale áno, v tom čase to bolo ešte teda také, aj pre mňa možno také nepoznanejšie, že teda zažila som si to síce, ale ešte som úplne nevedela, že ako to celé ja ponúknem ďalej, alebo ako v tej roli sa budem cítiť ja ako sprievodkyňa, lebo je to niečo celkom iné, ako byť účastná toho kruhu. Určite. Čo partner? Alebo rodina? No, tak ja mám úžasného manžela, ktorý je veľmi podporujúci, takže v tomto som vôbec ako to nemusela riešiť. Samozrejme aj on musel si prejsť tým, zistiť, čo to vlastne je, o čo tam ide. Prejsť procesmi, jednoznačne. Áno, ale v tomto naozaj akože mám úžasného manžela, že vytvára mi to prostredie, aby som mohla. Takže za to som ja veľmi vďačná, že to tak je. Aj napriek tomu, že nevedel napríklad, o čom tie ženské kruhy sú a čo tam vlastne s tým budem ja robiť, alebo akom tam budem ja, nejakej pozícii, ale áno, a je to tak stále dodnes, tak som tomu rada. Ja vždy hovorím, že oni tí chlapci to nemajú s nami úplne jednoduché, ale to ako čo si vybrali, to majú. Áno, aj môj manžel mi povie aj tak, že čo sa ma pýta, že tak sa nakoniec rozhodneš podľa seba. A väčšinou to tak je, áno, že ja s ním tie veci... Ale ten pocit, že aj tak bude pri tebe stáť, je fajn. Presne tak. A presne to chcem tým aj povedať, že síce mi to takto povie, že mi to tak akože prehodí mi to na tú moju stranu ihriska, že tak tuto to máš, ale ja tam cítim z neho tú dôveru, že
že mi aj tak ako keby stojí za mnou. Aj keď to možno nedáva doslov, pretože vôbec nevie, o čo ide, ale jasné. Áno. Niekedy tam tie slova možno nie sú ani tak dôležité, ale druhá vec je, čo by som ešte možno tu chcela trošku zdôrazniť, čo mi tak napadlo teraz, že niekedy ale dôležité naozaj vedieť to komunikovať aj tým partnerom. Vedieť im povedať, že OK, nemusíš sa báť, nie je to neviem aký úlet, to i nás tu zmetie celú rodinu alebo postihne celú rodinu. Takže niekedy aj toto je dôležité možno. Áno, je. Ale ja by som asi ako z tej mojej situácie povedala rada, že môj manžel je naozaj taký vnímavý, že nie je to tak vždy, že by mi toto povedal, že veď aj tak sa rozhodneš podľa, respektíve ako povedať mi to možno môže, ale ja z neho cítim, kedy to on úplne ako keby nepríjima a vtedy to ani u mňa tak neprechádza. Že vtedy to aj u mňa je úplne iný stav a proces a naozaj sa už stali situácie, kedy som išla ako keby tvrdohlavo cestou. A zistila som, že tak toto asi úplne ako, nechcem povedať, že to bola zlá cesta, to akoby, to tak nejak neberiem, nič, ale že niekde si to aj on tam niekde navnímal, aj keď väčšinou fakt on nepotrebuje vedieť veľa, že nevyzvedá odo mňa veľa informácií, aby vedel, že veľa on si tak vie akoby veci nacítiť, áno. Že tomto, neviem, či to akoby je úplne štandardné alebo nie a možno nie je to úplne, ale verím, že mnoho mužov to tiež takto má. Hej, ja rozmýšľam nad tým, že či existuje nejaký štandardný vzťah, vieš. Že podľa mňa proste, tak jak sme individuality, každý z nás, tak vlastne tvoríme aj také tie vzťahy individuálne, nejaké, ktoré sedia pre nás. Takže a tak ako si myslím, že aj to podnikanie potrebujeme vždy budovať tak pre nás a podľa nás. Takže ono ten štandard alebo tá normálnosť je podľa mňa celkom ilúzia, ale OK, to sme trošilinku odbočili. Poďme späť k tomu tvojmu vlastne podnikaniu. Mala si tam takú nejakú krízu? Ja mám pocit, že také krízy zažívam priebežne stále. Takže určite áno. Asi by som ti v tejto chvíli nevedela povedať, že ktorá bola nejaká najväčšia, lebo mám pocit, že, alebo aj to sa na tom učím práve, že keď cítim, že sa dostávam do takého veľkého stresu a tlaku na seba, keď si vymyslím, dáme tomu niečo nové, lebo mám veľmi rada také výzvy si aj sama vlastne dávam alebo robím, pretože áno, ten stereotyp ma tiež nejakým istým spôsobom ubíja, že si ich teda dávam. A stále viac sa mi darí vstupovať si do takého pocitu, že si to viem už vedomejšie navnímať a vnímam to, že OK, že je to náročné teraz, ale ako keby už sa teším na to, čo príde potom, lebo viem, že po týchto náročných situáciách vždy príde niečo proste, niečo veľmi pekné, niečo nové, niečo také úžasné, že skôr ako keby ma možno až tak nenaplňajú tie veci, pre ktorými ani nemám taký rešpekt, že necítim tam tú výzvu. Že naopak začala som ako keby si alebo to som ešte v procesu, nemôžem povedať, že úplne si to vychutnávam, ale učím sa to vychutnávať si to a musím povedať, že sa mi to stále viac a viac darí, že tie výzvy vnímam ako naozaj, že toto bude nejaký pekný krok zase o schodík vyššie. Presne, krásne si to pomenula, o schodík vyššie, áno, ja tomu hovorím nový level, kedy sa posúvame a tie krízy nás keby tlačia do toho sa posunúť a niekedy príliš dlho v nich zotrvávame a bojujeme zbytočne. Áno, to možno nie je zbytočne, proste to potrebujeme asi, ale niekedy to trvá naozaj dlhšie, ako keby si to predĺžujeme, to utrpenie. Áno, s tým úplne súhlasím. A robím to aj ja. Robíme to všetky, hej? To sa nebudeme tváriť, že nie. Tu by som sa opýtala teraz, nemusíš vlastne ani spomínať na nejakú konkrétnu krízu, ale určite máš nejaký mechanizmus, niečo, čo ti pomáha vlastne prekonávať tie krízy. Podiel sa.
Veľmi mi, vieš, ja sa asi tak musím tak ako uviesť do nejakej situácie, aby som si to tak lepšie vedela zvedomiť, že ako to asi mám. A pamätám sa, že taký akoby posledný taký veľký, a možno nebol posledný, odtedy boli ďalšie, keď si to teraz tak uvedomujem, ale taký, na ktorý som si prvý spomenula, bolo práve, keď som išla robiť prvý pobyt pre mami a dcery. A bol to pre mňa ako veľký proces, lebo už som bola teda viac menej akoby v takom nejakom už zautomatizovanom stave robiť, to tak zle to znie, ale už to bolo pre mňa také ako keby pohodové robiť kruhy pre mami a dcery, kde sme sa stretli na nejakých pár hodín, 3-4 hodiny, ale predstaviť si, že mám vytvoriť program a priestor na celý víkend, bolo pre mňa akože obrovská výzva. Prišlo mi, že to je ale niečo úplne iné, že my budeme vlastne v tom procese naozaj 3 dní, aj keď nie úplne celé, tak toto bolo pre mňa ako veľká vec a pracovalo to so mnou veľmi intenzívne. Ale keď sa pýtaš na tie mechanizmy, ktoré u mňa fungujú, tak je to ten, že ja sa potrebujem tak nejak samu seba skľudniť a upokojiť a hovoriť si, že tak teraz poď ale krok po kroku. Že musím ísť veľmi pomaličky, že musím toho veľkého slona, ktorého takto vidím, si ho proste ako naozaj, že naporcovať, že ísť úplne maličkými krokmi. Toto jediné mne tak nejak pomáha v týchto situáciách, že potrebujem sa naozaj, že a ešte áno, ale keď ten krok spravím, tak si ho potrebujem zvedomiť a sa tak za ňoho aj oceniť, že dobre, máš to, môžeš ísť ďalej a ďalej a ďalej. Áno, toto je úplne úžasný recept. Toto naozaj som veľmi rada, že to zaznelo, lebo toto považujem aj ja za možno tú najlepšiu cestu, aká je cesty krízy. Naozaj sa sústrediť len na ten okamžik, na ten mini pídi krôčik, na ktorý zvládneš sa sústrediť v danom okamžiku a pomalinky ísť. A zaujímavé je, že mne sa to vlastne teraz akoby stalo, sme boli na pobyte na Malte, teda na pobyte, nie na pobyte, my putujeme, takže nazvať to pobyt je také odveci, a išli sme taký úsek po tých klifoch a bolo tam jedno miesto, kde bol spadnutý vlastne ten kopec, už tam sa to celé tak nejak rozpadá, som povedala, tam mala tá postupne. Taký zráz veľký a toto bola také, väčšinou sa išlo po tých útesoch, ale toto bolo také mimoriadne v tom, že naozaj tam ten zráz do toho mora a zostala ako keby len časť toho svahu kopca. A teraz sme išli okolo toho zrázu, ale po šikmine v podstate. A ja nemám rada výšky. Takže pre mňa ten úsek bol tak obrovská výzva, že chvíľu som mala pocit, že teraz sa vrátime, ale bohužiaľ vrátiť sa znamenalo 10 kilometrov naspäť. Takže s tými bátohmi som povedala, dobre, tak tento úsek proste nejako dáme. A presne to bolo o tom, že ja som pozerala len pod nohy, len som pozerala, kde sa postaviť, kde proste šlápnuť a nádych, výdych a idem. A nepozerám dopredu, neobzerám sa okolo, len proste idem. A bolo to pre mňa veľká výzva. A myslím si, že toto je presne ono, ako sa cítime v tých kritických a krízových obdobiach. A to naozaj len proste krok za krokom, lebo väčšinou už vrátiť sa nedá. Proste tá vízia toho, že OK, dokážem to, prekonám to a idem. Áno, funguje to u mňa úplne. Super. Toto som veľmi rada, že to zaznelo, lebo hovorím, že ja to isto milujem malinké kroky. Máš niečo teraz, kľudne využij priestor, kde by si chcela pozvať ženy? Tak ja by som rada pozvala ženy do mojej skupiny facebookovej, kde som tak najviac aktívna, kde najviac akoby dávam vedieť svetu, čo robím, ktorá sa volá teda Poslaním žena. A možno ešte takou zaujímavosťou je taký projekt môj posledný, ktorý som začala robiť len od septembra minulého roka. A to tiež prišlo tak nejak vlastne po ceste tej mojej, akoby ako reakcia na tie výzvy od žien, s ktorými sa stretávam. A to je práve taký program, ktorý sa volá Cítim sa skvele vo svojom tele, kde vlastne so ženami prechádzame procesom chudnutia, dalo by sa povedať chudnutia, i keď ako stále viac a viac zistím, že to vôbec nie je o tom chudnutí, o tom zhadzvaní, i keď ja som si to stále myslela, ale že to tak nakoniec nebude, že to nebude len o tom chudnutí. A je to presne tak, že sa tam dejú obrovské zmeny tým ženám v pozeraní sa na seba, v tom nahliadaní na seba a
A z toho mám veľkú radosť. Takže toto je tiež taká nejaká, to je tá moja nová výzva, ktorú mám tak pomerne čerstvú a s ktorou si tak teraz nejak rastieme ruka v ruke. Takže toto je tiež inak s tým chudnutím a ja to vnímam tak, že to je len výsledok práve toho procesu. A vtedy je to geniálne, lebo vtedy je to stabilné, vtedy to nie je taká tá divná hra hore-dole. Ale to vychádza vlastne z toho vnútra, takže myslím si, že to je úžasná práca, ktorú robíš. A ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišla. Veľmi pekne, veľmi ti ďakujem naozaj za tento rozhovor, lebo ja som si ho nesmierne užila a verím, že si ho užijú teda aj baby, ktoré to pozerajú alebo budú pozerať zo záznamu. Ďakujem aj ja, Pavlinka, veľmi pekne. A keď to inšpiruje čo je len jednu ženu, tak budem za to nesmierne vďačná. Verím, že áno, lebo tieto príbehy, aj ten tvoj príbeh práve sú nesmierne inšpiratívne podľa mňa. O tom, že ako kráčať dopredu, ako sa nevzdávať, ako naozaj ísť za tými svojimi snami, pretože to stojí za to a ten život je proste úplne iný potom. A ja ďakujem aj všetkým, čo nás tuto sledovali, ďakujem všetkým, čo to pozrú zo záznamu a nechajú sa inšpirovať, lebo vlastne aj vďaka nim môžeme točiť tieto rozhovory a vďaka ním môžeme zdieľať a vďaka ním si môžeme uvedomovať niektoré veci, lebo práve vďaka tomu zdieľaniu si častokrát ešte uvedomíme a zvedomíme mnohé veci a posúvame sa aj my ďalej. Takže prajem všetkým ešte krásny dnešný deň. A ja, majte sa krásne.